smiešnou útechou, že si ho dávam sám, dávam sám. Tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj. Tak Igor, povedz, raj sme prešli, ako sa cítiš? Slovenský raj si prešiel, tak teraz ako? Ojebali ma. Slovenský raj ma ojebal. A to nemôžem zverejniť, ty kôň. Ide banány, žere ma kopica. Slušné, na čo musíš povedať, nie ojebali ma. No, že slovenský raj si... Slovensku ho ojebali. Slovenský raj si prešiel, ako sa cítiš? Som rád, že je za mnou. Dobre, a tešíš sa kde? Ja už sa neteším na to. Kuro, ja najviac do Poltára. Do Poltára sa teším. A najviac sa teším domov. Aj dneska budem doma. Volání, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj. Je 21:57 a myslím si, že my to dneska nestihneme. No mrzí ma to, ale tak skúsime na budúce. Nič sa nedá robiť. Ešte nás čaká Predná hora, Dielik, Tisovec, Hrachovo. A máme na to 2 hodiny. To nestihneme. Takže asi na budúce. Oj, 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 dáme to na budúce. Oj, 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 dáme to. Oj, oj, oj. No tak sme v Tisovci. Tisovec a hodinku 15. No skúsme. Kilometrov. Dáme? Nedáme? Že mám na teba kričať, že máš pridať. Ja chcem, len Denis už je KO. Ale že oni ťa tlačia očami, všetci vám píšu na Facebook a... Ale tak nemôžem bojť sám. Sám nie, no ale tlačia vás očami, že to musíte dať. Ja mu to poviem. Dvadsaťtri 52. A my sme v Poltári. No dali to. Paráda. Je to tam. A je to aj tu. Odkiaľ dneska vyštartovali, tam sa dneska vrátili. Neverím. Igor, môžeš povedať ty ako prvý. Ja nechcem. Ale môžeš, Možno mal. ak by si chcel dačo. Za 4 dní regeneráciu. To ti bude dosť? Mal. Denis,
4 minúty ako. No, čo si na to. Ja som máš tu, no? A kedy pôjdeme na budúce? Najbližšie? Keď porazia tento čas. Keď porazia. Keď porazí tento čas, ideme ho poraziť. Dobre. Takže Denis povedal, keď porazia tento čas, tak ho pôjdeme poraziť. Dobre. Ešte raz to povedz. Ďakujeme.